Hudáčková prihrávka volala po zakončení do prázdnej bránky. Sekerova bomba, gól! Využitá presilovka od dvoch hráčov a ešte dlhá presilovka o jedného. Sklzol puk z hokejky, zachránil to ešte Hudáček. Pýta si to ďalšiu strelu na bránku od Juraja Mikuša. Gól! Bol tam teč Tomáša Jurča, vedieme o 2 góly. Presilovku sme síce nevyužili, ale Koviršina. Gotovec. A Bielorusi znížili a profitujú zo svojho veľkého tlaku od začiatku. Kiril Gotovec. Gavrus využíva otvorenú diaľnicu a vyrovnáva na 2-2. Pri hre 4 proti 4 prišiel vyrovnávajúci gól Gavrusa, ktorý oklamal, myslím, Martina Revaja a je vyrovnané. Marcinkovi. Dravecký obsadený a teraz priestor pre Stepanova. Naši prepadli v útočnom pásme, Bielorusi v prečíslení a prehrávame 2-3 po koncovke Andreja Stepanova. V 55. minúte sa Bielorusi dostávajú do vedenia. Bielorusi strelili 3. gól po... Zblokovaná Lisovec už 4. či 5. strelu. Zaujíma nás viac teraz bieloruské prečíslenie, ktoré bolo úspešné 2-4.